smiech, ktorým doplňoval jednoducho túto koloritu. Spomeniem pár zážitkov z jeho turistického ako výkonnostného myslenia alebo jeho činenia. Kým sme boli my na západných Tatrách a vyšli hore na Babky, vysoké 1556 metrov, tak raz za deň on to urobil 3, 4 až 5 krát hore s našim kolegom s Cyrilkom. Však, to už ani neviem, kde je. A kolom bolo večer o 10. si zobrali, ešte nebolo im dosť za celý deň, tak si zobrali čelovky obidvaja a išli to robiť v noci, hovorím, a to je zabíjať. Takže z tohto pohľadu bol Niky relatívne dosť vysoko na tom športovom poli. Takže nielen z tohto si ho ceníme a vážime. V práci zastáva funkciu vlastne vedúceho oddelenia, ako ste vedeli, systém vedenia kvality. Kolega jeho tu nie je, mohol byť niečo tiež povedať k tomu, ale bol to chlapec, ktorý jednoducho mal byť stále s nami a odišiel vo veku skoro 46 rokov. No. Takže toto všetko je vlastne na to, aby sme si uctili jeho pamiatku. Je to presne dnes rok tomu, čo zomrel. Takže vás poprosím, aby sme si uctili minútou ticha